Dnes sa porozprávame s Mišom Bortlikom. Bobo, zajtra ťa čaká prvý extraligový zápas tejto sezóne od začiatku proti Grázotore Žilina. Čo očakávaš do tohto zápasu? Tak očakávam našu výhru, ale bude to asi ťažký zápas, nakoľko na Grázotore sa je dosť zlé ihrisko, čo všetci vieme, malé a dosť sa tam šmíka. Takže určite to bude náročný zápas, ale myslím, že sme schopní ho zvládnuť. Videl proti Dolnému Kubínu, to bude asi odlišný zápas celkovo? Áno, tak Dolný Kubín je z tých slabších súperov, tak budeme mať určite viac času na hranie sa s loptičkou a viac striel a určite dúfam, že aj vyšším výsledkom vyhráme. V doterajšom priebehu sezóny si mal možnosť pozorovať výkony Hurikánov hlavne z lavičky. Ako sa ti to pozdalo? V čom vidíš nejaký progres a v čom také slabiny v tejto sezóne? Progres vidím určite v prístupe k tréningom, to je ako mimo zápasu a v zápasoch. V tom systéme, čo sme začali hrať tej zónovej obrany, myslím si, že je to účinnejšie. Len treba ho dokonaliť, pretože chalani ešte ho nemajú tak úplne zažitý, takže myslím si, že v tomto je progres. Doteraz si chytal hlavne za hurikánske béčko, tomu sa v druhej lige veľmi darí. V čom vidíš takýto náraz formy alebo zlepšenie výsledkov v druhej lige? Priznám sa, že neviem, ale som rád teda za to, že sa aj béčku darí a že sa tam teda necelkom darí a dúfam, že to nám to teda vydrží, ale neviem ti povedať, že v čom to je. Dobre, tak prajem veľa šťastia.